OK, takže čaute ľudia, dneska je tu ďalší deň, vlog vlastne stávania našeho vlastného skateparku. Tak vám idem ukázať, my už sme prišli do skateu, takže idem vám ukázať, čo robíme. Tuto je dno, privrtáva, koštne. Donesiem ti ďalšiu, vydrž. Poď hore z dvojky, kámo. Odkrúcame náš rozjazd. Čauko. Ideš do YouTube, Max. Ja viem, ja už som točil aj na začiatku nejaký vlog, ako sme nosili trému. OK, tak mi potom pošleš. Na výšku či na šírku? Čo? Na výšku som to točil. Tak ho dobič. Môžeš. Takže posúvame bank.